a známe najmä v prírodných atrakciách i obrysmi svojho jadranského pobrežia je Chorvátsko krajina, ktorá láka na príjemnú i bezstarostnú dovolenku. Vyše 1000 ostrovov a ostrovčekov usporiadaných na slnečnom náhrdelníku mora a kameňa, ale aj krásne podnebie tejto stredoevropskej krajiny známe sú ako turistická destinácia v celom svete. Teplá klíma, prírodné krásy, bohaté kultúrno-historické dedičstvo a pohostinnosť ľudí sú charakteristickými črtami krajiny, ktorá patrí i ekologicky medzi chránené krajiny v Európe. Dovolenka na Jadranskom pobreží odkrýva ešte veľa neobjavených zážitkov všetkého toho, čo ponúkajú krásy chorvátskeho turizmu. Od Istrie až po južnú Dalmáciu na dlhých rozkošných plážach, kde slnko svieti ročne 2700 hodín, sú vybudované pohodlné a atraktívne hotely. Jadran má nezvyčajne vybudované pobrežie s množstvom pláží. Jedinečná a medzi najlepšími v tejto časti sveta je pláž Zlatá zátoka na Bole na ostrove Brač. Teplé stredozemné podnebie v spojení s nekonečne čistým priezračným morom sú základom nezabudnutelnej dovolenky s množstvom športových a zábavných atrakcií. Istria je turisticky najrozvinutejšou oblasťou Chorvátska, ktorá ročne privítá okolo 2 miliónov návštevníkov. Zvláštnou krásou vynikajú Brijuni, skupina skladajúca sa z 2 väčších a 12 menších ostrovov. Sú najsevernejšie položenou exotickou oázou Mediteránu. Vynikajú aj ostatné turistické drahokamy Istrie. Medzi najznámejšie patrí mestečko i prístav Poreč. Na tomto mieste turistické aktivity dosiahli svoj plný zmysel. Novigrad, Vrsar, Medulin, Pula, Rabac, Lovran sú tiež poznaté turistické miesta. Umag s medzinárodnými tenisovými turnajmi priťahuje zvlášť vtedy, keď tam hrajú známi chorvátsky tenisti Goran Ivanišević a Iva Majoli. A ľudská ruka dali neobyčajnú príťažlivosť mestu Rovinju, založenému v časoch starej antiky. Istria je popredkávaná krásami teplých mediteránskych parieb slnka a mora, plná folklórnych obyčajov. Belasé morské cesty nás vedú ku Kvarnerskému zálivu i severojadranským ostrovom. A pritom odhaľujú turistické miesta ako napríklad Crikvenicu, Nový Vinodelský Seň, ale aj prímorskú Krásavicu Opatiu. Je to mesto s dlhoročnou turistickou tradíciou, s množstvom hotelov, víl, parkov a je dnes jedným z najštivovanejších letovísk na chorvátskom pobreží Jadranu. V morskom priestore vyhovujúcej klímy priťahujú aj ostrovy Krk, Cres, Lošín, Pag. Milovníci prírody, potápači a tí, čo obľúbujú slnečné pláže, si prídu na svoje. Ostrov Rab je symbolom bohatej kultúry a zároveň turistickým rajom na rozmedzi Dalmácie a severného Jadranu.
Záhreb je hlavným mestom Chorvátskej republiky. Pekný a romantický, s mestom zachovali v duši, ktorý svoju kultúru i dejiny postavil na európskej tradícii. S 1 000 000 obyvateľmi je hospodárskym a kultúrnym centrom s množstvom pamätihodností, múzeí a jednou z najkrajších katedrál na svete. Nedaleko Záhrebu turistov priťahuje chorvátske Záhorie s plnou ideálnych výhľadov na prírodu i romantické hrady. Za zmienku stoja aj ďalšie mestá severného Chorvátska, z ktorých sa vyníma barokový Varaždin. Nedaleko od morského pobrežia priťahujú návštevníkov aj krásy Gorského Kotara. Príroda bola priaznivo naklonená ich fužinám a ich turistickému centru. Je to pekný kraj, ktorý umožňuje vyžiť v gastronomických špecialitách z húb a diviny. Rozvetvené jadranské pobrežie opäť pozýva do svojho náručia, priťahuje potápačov na nezabudnutelné chvíle. Dalmácia, vyzdobená s mnohými ostrovmi, mestami i prístavmi spolu s bohatým kultúrnym dedičstvom, je veľkou pýchou Chorvátska. Na tomto mieste prekvitala Salona, metropola rímskej provincie Dalmácie, ktorej úlohu neskôr prevzal Split. Dnes je to mesto so stredodalmatinskými ostrovmi a turistické i kultúrne centrum. K známejším a turisticky veľmi vyhľadávaným patrí obrázkovo naladený Zadar. Na ústí rieky Krke priťahuje šibeník a turistickým diamantom tejto časti jadranského pobrežia je Primošten. Jeden od najzachovalejších pomníkov dalmatinského stavebníctva, ktorý sa nachádza na ostrove ako zámok na vode. Slnečné pobrežie nás pozýva južnejšie k Makarskej i mnohým mestám jej riviery, kde sa prírodnými krásami a čistými plážami s bystrým morom vypínajú Tučepy, Drela i ďalšie udivujúce miesta južného Chorvátska. Orebič je kolíska morských kapitánov, nadchýňa jedinečným výhľadom na more. Starý Cavtat v minulosti zvaný Epidaurum je antické mestečko a turistom poskytuje pobyt v hoteloch vysokej kategórie. Dubrovník je jedno z najlepších stredovekých miest sveta s neopakovateľnou krásou kamennej architektúry. Bohaté kultúrno-historické dedičstvo je v spojení so súčasnými turistickými udalosťami veľkou prednosťou Dubrovníka a urobili jeho rivieru najznámejším miestom dovoleniek v Stredozemí. Dubrovník je sám o sebe atrakciom a hosťom ponúka veľa. V Európe je známy aj jeho letný festival. Chorvátsko je krajinou so 7 národnými parkami, čo je dôkazom toho, ako si chráni prírodné bohatstvo. Plitvické jazerá patria medzi najkrajšie. Príroda obdarila krásou aj národné parky Risňak, Paklenicu i Krku. Chorvátsko je jednou z mála krajín, ktorá sa môže píšiť čistým životným prostredím, bohatým na rastliny i živočíšny svet. Kopačky rýb pri Osieku je najpríťažlivejšou ornitologickou rezerváciou v Európe.
Farby a teplo barane, vôňa Mediteránu sľubujú nezabudnutelné zážitky. Územie Jadranu je klenotnicou cenných pamätihodností, ktoré doplňajú turistickú ponuku. Rímska antika poznamenala Pulu, kde sa zachoval veľký amfiteáter ako svojská turistická a kultúrna atrakcia. V Porečí priťahuje Efraziho bazilika zo 6. storočia, jedna z najcennejších pamätihodností. Pre romantiku reprezentuje Zadar s rotundom svätého Donata, najväčším kostolom z 9. storočia v európskom meritku. Najhodnotnejším pomníkom kultúry je katedrála v Šibeníku. Turistov Trogíra priťahuje katedrála svätého Lovra s prekrásnym portálom majstra Radovana. Symbolom splitu je Dioklecianov palác, na ktorom neskôr vzniklo stredoveké mestečko. Zajímavé sú 4 kilometre dlhé múry Stonu na polostrove Peliešac, po čínskom múre najdlhšie na svete. Dubrovník má viac historických objektov svetských hodnôt. Jednou z nich je najstaršia lekáre na svete, konkrétne vo františkánskom kostole. Známy je aj tzv. Rytierský dvor, ktorý bol kedysi dávno sídlom vlády Dubrovníckej republiky. Neoceniteľné umelecké predmety zo zlata i striebra môžete obdivovať v Dubrovnickej klenotnici. Turistický obraz Chorvátska doplňa pobyt na mnohých ostrovoch, ktoré sú najväčším prírodným majetkom Jadrana. Kornaty sa skladajú zo 147 ostrovov, ostrovčekov a hrebeňov. Neďaleko je známy národný park. Chvar je najslnečnejší jadranský ostrov i farebnou pohľadnicou jeho hlavného mesta, kde nájdete mnohé kultúrne pamiatky. Dalmatínske ostrovy sú bohaté na flóru i faunu. Neobyčajný prírodný fenomén je modrá jaskyňa na ostrovčeku Biševo v blízkosti jadranského ostrova Vis. Ostrovom Jed kedysi blúdil Odysseus, keď hľadal nymfu Kalypso. Dnes sa na ňom prechádzajú turisti a užívajú z jeho prírodných krás. Stredoveké mesto Korčula na rozľahlom ostrove je rodným mestom Marca Pola. Korčula je tak známa, že ju v žiadnom prípade nemožno nenavštíviť, podobne ako nevidieť divadelnú hru Moreška. V Chorvátsku sa organizujú mnohé medzinárodné kongresy. Záhreb, Dubrovník, Opatia i ostatné mestá sú ako stvorené na kongresový turizmus. Ročne sa tu organizuje vyše 300 najrozličnejších manifestácií. Jadranské ostrovy, prístavčeky, ale aj vlny sú veľmi vhodné na nautický turizmus. Vybudovaných je okolo 50 prístavov s vyše 20 000 miestami na ukotvenie lodí. Na rieke Neretve je jedinečné safari, v blízkom Stone sa lovia svetoznáme mušle. More vydáva svoje plody a odhaľuje doposiaľ nepoznaté atrakcie astronomickej ponuky. I to je ešte jedno prekvapenie Chorvátska, krajiny priťahujúcej turistov z celého sveta. Jedinečné krásou a vzhľadom jadranského pobrežia je Chorvátsko slnečnou mozaikou na rozmedzí európskych turistických ciest.